Všetkým prajem a prajem vám, aby ste sa dobre mali dnes večer. Všetkých prítomných na tomto mieste a bratov, sestry, priateľov, ktorí navštevujú tento zbor častejšie alebo riadne. Chcem pozdraviť mene Pána Ježiša Krista a verím, že Svätý Boh sa jeho slovom dotkne a jeho duchom našich srdc. A tiež chcem pozdraviť aj tí, ktorí budú hľadať, ak sa majú dobre, nak ich Boh navštívi tam, kde sa budú hľadať. My sme ráno počuli takú svedectvo, že niekto pozrie a niekto povie, dobre si kázal. A kde si ma ty počul, keď si nebol nikde zhromaždený? Počul som ťa, som ťa videl. Tak nemajme nič zlú myšlienku o tom, to je Božie riadenie, že by evanjelium išlo až do poslednej končiny zeme. A potom bude koniec, tak hovoril Pán Ježiš. Tak aj my sme dneska večer čiastka hlasania evanjeliuma a verím, že sa toto bude hlasať, táto dobrá správa. Ač kým neuverí, dneska sme ráno počuli, ten posledný z pohanov a potom sa dvere zatvoria. Je to niekto, kto zatvára dvere a nikto ich nemôže otvoriť. Tú vec Boh nahal za seba, ale my, kým je čas milosti, kým sme tu na. Kým je ešte náruč Ježišova pre tvoj život otvorená, neváhaj sa vrhnúť do nej. Môžeš byť oslobodený každého hriecha na mysli, na duši. Pán Ježiš Kristus zomrel za celý svet. Ján Krstiteľ, keď išiel Pán Ježiš do Jordánu, povedal zvláštne slova, hľa beránok Boží, ktorý strhá hriechy sveta. Nemyslíme sa mučiť akoukoľvek, tak nepoviem hriechov. Nemyslíme sa nejakým pritiskom. Nemyslíme sa nejakou závislosťou mučiť. Je to niekto, kto môže z tvojej duši vyťahnuť ten hriech. A môžeš byť slobodná osoba. Môžeš byť slobodná duša dnes večer. Pán Ježiš to aj dneska robí. Môžu okovy tvojho života byť polámané dneska večer. On je Boh zmenou. On je Boh premenou. On je Boh divov zázrakov. A verím, pre takéhoto Boha vedome sme všetci prišli. Pred dvoma týždni my sme počuli od brata, že už si tu na, tam my nedelíme humanitárnu, my nemôžeme nič vám pomôcť, môžeme vám podať slovo Božie.
môžeme vám ten dobrý chlieb podať. Nemáme nič druhého. Brat Pavel ráno povedal, ja nemám moje slovo. Ja mám slovo Božie, to ti môžem podať. A to môžeš zjesť a nakrmiť sa. A môžeš byť sýty. Tak radujem sa našej spoločnosti. Ďakujem Bohu za vás všetkých, ktorí ma milujete. Že počúvate a čudujete sa na mňa, to je voľaký znak, že vás, že ma milujete. A tiež vedzte, aj vy ste tiež milovaní. Nikda nedozvoľme si povedať, nikto ma nemiluje. My sme ráno mali slovo, Boh ťa miluje vždycky, On ťa nezodvihne. Len hriech neopustí, len hriech je ten, ktorý ťa môže rozdvojiť. Láska Božia je ešte stále nad tvojim životom. A tu sme aj my. My sme povinní, slovo Božie hovorí, my sme povinní jeden druhého milovať. Ako môžeš milovať Boha, ktorého nevidíš, a brata, ktorého vidíš, nenávidíš? Nemôže sa to. Tie veci odriedenie Boh dal do poriadku, že sa nemôžu. Znamená, dokaz, že miluješ Boha, je vlastne skutok milovania brata, sestru, priateľa, priateľku, vlastne my sme mohli povedať milovania blížneho. A Pán Ježiš aj povedal, ktoré prikázania sa najvážnejšie. Milovať budeš Pána Boha svojho, celého srdca, svoje mysli, celé svoje duši a svojho blížneho ako seba samého. Môžeme my vraveť a spraviť si, akú god chceme, rozprávku, ale my musíme svoj život fokusírať to, čo vraví slovo Božie. Ľudia vám môžu povedať voľačo peknú, ale pozrime my to, čo vraví slovo Božie. A tu je vlastne ten zdroj. Tu je vlastne ten zdroj sily. A radujem sa, že môžem byť na tomto mieste. Verím, že, ak nepoviem, skoro všetci sa radujete, ale verím, že sa radujete, že sme prišli, že ste prišli na toto miesto. By sme mohli, radujeme sa, amen. By ste mohli zodvihnúť ruke, že sa radujete. By som chcel vedieť, či máte smelosti to povedať. Radujem sa, že som tu na. Amen. Rád som, že takým vyprávam, ktorí sú rád, že sú tu na. A by sme mohli, by mal smelosti, ak nebudete mať smelosti, tak vás ja natarám na smelosť, povedať, čo ti činí radosť, že si tu na, alebo čo ti v živote činí radosť. 5 mužských osob, 5 ženských. Čo ti činí, že si radosť dneska večer tu na? Pán Ježiš činí radosť. Môžeš ešte ďalej vraveť, voľak to. Čo ti činí radosť? Amen. Rázlok ďalej, môže voľak to povedať? Amen. Ďalej? Amen. Ďalej? Aleluja. Ešte voľak to má, čo je radosť v tvojom živote, čo ti činí? Amen. Uzdravuje. Dobré slovo Božie. Dobré slovo Božie, všetko dobré. Nie to príčina za smutku. Ja ste na pieseň, prvoval som dneska spraviť tú pieseň, ale neuspelo mi, bude druhý raz. Krásne. Prepášte, ešte nezavršili sme 10. Sobrajú 10, tak držíme slovo. 10 príčinov chcem počuť. Ešte je to príčiny, čo ti činí radosť. Môžem ľak to povedať? 8 tých, čo boli. 8 sme vravili. Chcem počuť. Že nás Pán chráni od každého nešťastia, vytrhuje z každého. Amen. Jeho náruči sme bezpeční. Zvoní jeho krídel. Je to ešte voľa, kto chce povedať, sa nehambí. Máme pokoj. Pokoj. Amen. Aleluja. Všetko lepšie. Čo ešte môžete povedať? Požehnáva. V každej oblasti. Amen. Dosť je. Vidím, že máme príčiny za radosť. Boh nám to dáva. Svet dá radosť. To je tá cisterna dopukaná. Príde voda, ale odíde. To je svet. Ľudia, zabudol som na všetké trápenia, ale zabudol, že sa trápenia zmnožili. Amen. Zamyslite si, voľa kto zoberie drogu a myslí, že zabude na trápenia. Von zabudol, v momente žije v oblaku, v momente vravia to, že to ťa opustí a všetko vidíš pekno. Prepášte, ak je to im tak povedzte. Všetko pekné, všetko hladúško, keď zoberieš drogu. Ale ráno, keď staneš, ti pýta ešte. A ty peniaze nemáš. A ty potom bereš ďalšie druhé veci, robíš, že by si si stvoril peniaze. Ale náš Boh a život s našim Pánom je nie ako cisterne dopukaná. Je niečo čvrstvo. Je niečo stabilno.
My sme oslobodení od hriechov, to je stabilnosť. My máme radosť spasenia, to je stabilnosť. Niže mi to voľa, kto teraz, ja som ťa ubedil, ty to máš radosť spasenia. To je, môžem ťa aj ubediť, je to pekne, ale nak ti Boh dá ubezpečenie, že si spasený. A jeho slovo nám to hovorí. Pieseň hovorí, krásne, starší sa svetia, krásne život s Ježišom, prečo máš smutnú tvár? Dnes sa mu odhodlaj dať svoj život. Je to ešte slovo, som si spieval si celú odpúňu a teraz som zabudol skoro všetko. Ale vieš, že je krásny život s Ježišom, aj prečo máš smutnú tvár? Tak ak si, ak je tvoj život ide s Ježišom, tak nech odíde smutok, nech odíde strach. My sme počuli slovo, dokonalá láska vydháňa strach. Strach nesmie postať v srdci. Ak príde odožeň, dozvoľ na k tej dokonalej láske, na k Bohu odoženie každý strach, tak vraciame sa tomu, radujeme sa, že nás Boh zhromaždil. Ja verím požehnania. Radujem sa sestre, ona povie to, nám nevyprávam, ja nepovyprávam popredku. Včera sme sa modlili za ňu, bola nemocná, ona je teraz tu. Vám na čím voľa čo vyprávať, nenačím, na čím nedať ďakú Bohu. Tak dajme vďaku Bohu za všetko, čo sme počuli. A od vás a za on to, čo činí, vďaku Bohu, to, čo činí v našich životách. Aj za, modlíme sa ďalej za požehnania týchto službov. Postaňte a modlíme sa našemu Pánovi. Aleluja. Sláva, úcta, veľkému tvojmu menu Ježiš. Aleluja. Ty si hodný chváli, ty si hodný dobročenia, ty si hodný cti chváli. Nech sa tvoje meno Ježiš oslávi, Pane, z každého srdca, z každého slova, ktoré bude dneska vypovedané, z každej piesni. Mimo jediná vec, ktorú máme na ume dnes večer, je osláviť meno, spasiteľné meno Ježiš, vyvýšiť spasiteľné meno Ježiš, dať ho na divo, ktoré mu pripadá, na najvyšší divo slávy, najvyšší divo úcty mu patrí. O Pane, prosím ťa, príjdi svojim duchom a prehováraj do našich myslí, prehováraj do našich štreda, Pane, aby sme vedeli otvoriť srdce, aby sme uvedeli a hľadať seba, Pane, prosím ťa, požehnaj môj brat a sestry, požehnaj tých, ktorí budú oslavovať, požehnaj všetko, čo konáme, na slávu tvojho mena, Ježiš, Pane, prosím ťa, nezvedeš tvoje slovo, aby tvoje slovo nezvedel, prichádzalo do mých duši a do srdca, Pane, aby tvoje slovo nezná, zobralo vedúce miesto v našej srdca, Pane, aby to slovo zobrali, aby podľa toho slova žili, aby podľa toho slova boli spasení, Pane, preto otvárame tvoje srdcia, otvárame svoju dušu pre teba, otvárame svoju dušu pre tvoje slovo, potrebujeme ťa, Pane, prídi svojim duchom dneska, prídi do každého srdca tvojim duchom dneska, o, Pane, yeah.
svi drugi i selite naši, snažan i moćan naš Bog, naš Thank you.
Pred dvomi tižnjami moj sin osemmesečni zatrapil za ručku. Dva dni. A vi ako zbor ste sa modlili za uzdravenje, moj manžel keď sa vratil zo službou, chlapcovi spadla horúčka celkom, aj do dneska sa vôbec nedvíhala, bez liekov. Ja verím, že je to odpoveď na modlitbu. Včera som sa veľmi zle cítila, neviem čo to bolo, hlava ma nenormálne bolila. Ako migréna boľaka, ani lieky nepomáhali, ani nič. Znovu ostala som doma, lebo som nemohla vôbec fungovať. A bolo tak okolo 8:15, 8:20, keď som zbadala, že mne je vlastne dobre. Všetko ako rukou odneseno, všetko skapalo, bola som zdravá, všetko skapalo v momente. Potom som sa spamätala, že vlastne zbor sa modlil za mňa. Tak Pán naozaj odpovedá na modlitby. Nech je oslavený náš Pán. On je živý Boh, rovnaký včera, dnes, navyky. Ak potrebujeme aj dneska voľaký div od Neho, nejaké uzdravenie, či telesné, alebo duševné, On nás počuje aj vypočuje naše modlitby. Thank you.
Thank you.
Máte skúsenosti zvláštne dávaní, tak doneseme tie obete, čo sme pripravili a budeme sa modliť. Viete, že ja dohovorím, že dve veci sa tu vážne. Bytno je dať v ochote a je veľmi vážno, keď doneseš dar. Ja donesem mu dar a on hodí tam do kúta. Čo mi to značí, aby bol prijatý dar? Tak z ochotného srdca dajme a Pán to vie umnožiť. Pán vie umnožiť, vedel si dať rady so šôľou oleja aj z, myslím, že hrz múky, neviem, ak som istý, istý. Znači, vedel si dať rady, žena verila, dala. Tak verím, že dávame z vierou, tak nech vás Pán požená, budeme sa modliť za vierku a potom ešte pieseň bude na aj brat Tomáš, nech vám poviem ešte aj toto, už som prešiel do druhej témy a prvú sme nezavršili. Na kde vychádzam viac, úctie vám všediny, ráno sme mali slovo, ešte večer sme mali od mladšího, potom ide starší brat Pavel a teraz idú všediny hovoriť, tak úctie vám všediny a nech Pán požehná slovo Božie do našich srdc. Tak slovo direktno ide do našich srdc, tak modlíme sa za zbierku. Všemohúci Bože, ďakujem. Ďakujem ti, Pane, za Boh každého požehnania. Ďakujem ti, Boh, Pane, Bože, plný lásky a dobrote na vrče vzám. Vieš, broj rád Boha, aleluja, alebo ty sa vyvýšek mi Boh. Ďakujem ti za každé požehnania, ďakujem ti za každé oplatenia. Ďakujem ti, že si Boh, ktorý požehnávaš, že si Boh, ktorý uznožávaš, že si tých Boh, ktorý neostane v nikomu nič dlžný a vynahradíš trúbu cávišu pre telo. Bože, ďakujem ti, požehnaj mojich bratov, požehnaj moju duchu, požehnaj očitného dárcu, Pane, pri návrat 100-násobne, Pane, tak ako si zasľúbil v tvojom slove, Pane, opierame sa pevne na tvoje slovo. Bohu, prosím ťa, príjmi si obete, Pane, ktoré sme ti donesli, a nech sa zo všetkého oslávi meno Pána Ježiša Krista. Amen. Aleluja. Thank you.
Bohu vďaka, že aj dnes večer sme mohli prísť do spoločného zhromaždenia. Verím, že cieľ nášho príchodu do spoločného zhromaždenia je
mať obecenstvo so živým Bohom. Je to zvláštna príležitosť, príležitosť prežívať blízkosť všemohúceho Boha. Prežívať lásku všemohúceho Boha. A ešte k tomu prežívať všetky výhody, ktoré Boh poskytuje tým, ktorí jeho milujú. Pre dnes, pre túto službu volil som si, aby sme spoločne rozmýšľali nad slovami, ktoré sú zapísané v liste apoštola Pavla Korinťanom, 2. list a 5. kapitola. Od 14. verša až do konca tejto kapitoly. A sú tu zvláštne slova, ako aj všetky slova, ktoré sú zapísané v tejto svätej knihy. A ak by som chcel dať názov tomuto posolstvu, mohlo by byť aj takto. Služba smierenia. V tomto oddieli apoštol Pavel prepoznal, do čoho ho povolal Boh, do čoho ho povolala láska Kristova. A pokračovaní v tomto posolstve postaňte a prečítame slova, ktoré sú zapísané v 2. liste apoštola Pavla Korinťanom, 5. kapitoli od 14. verša. Lebo láska Kristova nás núti, ktorí sme tak súdili, že ak jeden zomrel za všetkých, tak tedy všetci zomreli. A za všetkých zomrel preto, aby tí, ktorí žijú, nežili viac k sebe, ale tomu, ktorý za nich zomrel i stál z mŕtvych. Tak my už odteraz neznáme nikoho v tele, a jestli sme aj poznali v tele Krista, ale teraz už viacej neznáme. A tak, jestli je niekto v Kristovi, je novým stvorením, drevné pominulo, hľa, všetko je nové. Ale to všetko z Boha, ktorý nás smieril sám so sebou skrze Ježiša Krista a dal nám službu smierenia. Lebo Boh bol Kristovi, mieriac so sebou svet, nepočítajúc im ich hriechov, a položil do nás slova toho smierenia. Tedy za Krista posolstvujeme, ako čo by sám Boh napomínal skrze nás. Prosíme za Krista, smierte sa s Bohom. Lebo toho, ktorý nepoznal hriechu, učinil za nás hriechom, aby sme my boli spravodlivosťou Božou v ňom. Toľko slov som mal na žiadosti, aby sme si prečítali, aby sme si priblížili zmysel týchto slov, aby sme to tak dôkladnejšie pozreli na oddiel tohoto posolstva. Čo vlastne Pavel týmito slovami vyjádril z toho, čo bol presvedčený. Sú tu spomenuté niektoré slova, ktoré možno nám robia tak na nejaký spôsob zmetok. Prečítané slovo nám hovorí, že jeden zomrel za všetkých, a takže všetci zomreli. A potom, ako by sme povedali, o čom sa tu robí? Hovorí nám, že všetci zomreli. A kto žije? My sme živí. Pre koho toto platí? Že jeden zomrel za všetkých. Apoštol povedal, že my, ktorí sme usúdili tak,
Tento preklad hovorí súdili, niektorí hovorí usúdili. Slovo usúdiť, súdiť, prichádzame do záveru, že môže znamenať, že sme prišli k tomu, že sme to pochopili, že sme, ako by to niektorí povedali, skontali, ukapírali, prišlo nám to. K čomu sme prišli? Ktorí sme usúdili toto, že jeden zomrel pre všetkých, poniemať všetci zomreli. O kom je tu reč? Kto to zomrel jeden pre všetkých? A prečo to bolo potrebné, aby zomrel pre všetkých? Poniemať všetci zomreli. A je to živý. Ako vysvetlíme toto slovo? No tak, ako je. Kto zomrel? O kom je tu reč? O tom jednom, ktorý zomrel pre všetkých. Verím, že mnohí z vás už viete odpoveď. Jeden, ktorý zomrel pre všetkých, je to Pán Ježiš, ktorý je Syn Boží, ktorý prišiel podľa rade Božej, ako hovorí slovo Božie, že predzvestovaný anjelom. Pani Márii, ktorá bola oslovená, požehnaná tým medzi ženami, lebo s teba mi vyjde. To, čo je započaté v tebe, je od Svätého Ducha. Porodíš a porodíš syna a nazoveš jeho meno Immanuel. Silný Boh s námi. A on vyslobodí svoj ľud od ich hriechov. Niekto prišiel mimoriadne na tento svet, mimo všetkých normálnych cestov, ako sa prichádza na tento svet. Prišiel Pán Ježiš. O ňom je reč. On je ten jediný. On je ten jeden, ktorý prišiel s cieľom. Viete, musíme sa vrátiť troška naspäť, prečo vlastne prišiel Pán Ježiš. Prečo toto vlastne sa stalo? Prečo musel prísť Pán Ježiš na túto zem? Počneme od nášho počiatku, od počiatku človeka. Nie od počiatku Boha, lebo Boh nemá počiatku. Ale keď aj hovorí prvej knihy Mojžišovej, že na počiatku slovo počiatok je pre nás a nie pre Boha. A hovorí nám slovo Božie, tam prvej knihy Mojžišovej, prvej kapitoli, ako to všetko Boh stváral. Ako to všetko Boží plán sa odohrával. A čítame si, že a nakoniec stvárania stvoril človeka ako korunou svojho stvárania. Niečo za kraj si nahal najlepšie. Všetko to bolo dobre, čokoľvek svoje hovoria, bolo dobre. Ale človeka, keď stvoril, bol veľmi dobre. Boh mal zvláštny plán pre človeka. A preto ho stvoril. O niktorom stvorení nepíše, že by bolo stvorené na obraz Boží, iba o človekovi. Boh stvoril človeka na svoj obraz. Zvláštneho ho stvoril a tešil sa z neho. Tešil sa s ním. Mal obecenstvo s ním. Prichádzal, zhováral sa s ním, komunikoval, povedal mu, daj mená všetkým zvieratám. Spolupracovali, mali zvláštne chvíle spoločenstva. Bolo to slávne, ale neviem, zakiaľ to trvalo. Koľko času bola taká dobrá harmónia medzi človekom a medzi Bohom. Ale stalo sa jedného dňa, že Eva sa dala do rozhovoru s hadom. A had doniesol pochybnosť do jej mysli a spreneverila sa prikázaniu Božiemu. Jedného dňa zobrala zo stromu poznávania dobrého a zlého ovocie a jedla, o ktorom Boh povedal, aby nesiahli, aby nejedli z toho jediného stromu, zo všetkých iných stromov rajskej záhrade,
slobodne, čo môžu jesť, ale z toho jedného, aby nejedli. A tu žena zobrala, Eva, zobrala z plodu toho stromu a jedla. Prehrešila sa proti Bohu a vzťah medzi Bohom a človekom sa narušil. Prišiel hriech. Človek zhrešil. Adam, ktorý bol manžel Eve, zobral tiež z toho ovocia a jedol aj on. A prišla nemilá situácia. Viete, keď si čítame 3. kapitolu prvej knihy Mojžišovej a predposledný a posledný verš hovoria také smutné a ťažké slova pre človeka. Už keď bol vynesený výrok trestu pre hada, pre Evu, pre Adama. A potom ešte niečo sa stalo pre Adama a Evu. A použité je slovo, a Hospodin vyhnal Adama aj Evu z Edemskej záhrady. Slovo vyhnať, keď rozmýšľame, čo to znamená? Kedy používame my slovo vyhnať? Kedy sa to používa? Je to v situácii, keď je človek prinútený, keď je niekto prinútený, aby odchádzal. Zdá sa mi, že Adam by aj nešiel z Edenskej záhrady, ale sa nepýtal on. Hospodin ho vyhnal. Vzťah medzi prvými ľuďmi a Bohom bol narušený. Stálo sa nezhoda. Stálo sa akoby, nie že nepriateľstvo, že Boh sa hneval na človeka. Nie, my si čítame, že Boh mal aj naďalej záujem o človeka. Aj človek mal aj naďalej záujem o Bohu. Ale Boh odstránil, vyhnal prvých ľudí z Edemskej záhrade. Pre neposlušnosť a pre opatrenie, aby nestiahol aj zo stromu života a žil by na veky. Ale to slovo vyhnal nám mnoho hovorí vzťah medzi človekom a Bohom. Aké porušenie, aká nezhoda. A Boh mal záujem za človeka. Aj človek, keď si čítame hneď prvý synovia, aj Eva, keď porodila syna, povedala, a nadobudla som syna s Hospodinom. Nezabudla na Boha, na Hospodina, nezabudla, neskrútla chrbát, keď sme nie jedenskej záhrade, viac nás nezaujíma Hospodin. Mala záujem a vedela, čo znamená blízkosť Božia a preto povedala to, čo povedala. Synovia, tiež si čítame z ich života. A ako svoj život sprevádzali? Že mali záujem sa zalúbiť Hospodinovi. Mali záujem preukázať povďačnosť Hospodinovi. A obetovali obete. Kain a Abel donášali obete. Nečítame, že by Hospodin povedal, tedy aj tedy donesiete obeť, ako pozdejšie Mojžišovi, čo povedali, tedy aj tedy donesiete na tém aj tém sviatok, na tém aj tém deň donesiete a budete obetovať a tak ďalej. Poriadok pre obeť. Nie, ale toto z ich vnútra potieklo. To, čo im otec, matka rozprávali, tie zážitky s Hospodinom, ich núcili, aby sa priblížili k Bohu. Aby sa navrátili do obecenstva s Bohom. Aby ten vzťah napravili. Mali záujem. Ale žiadna obeť, ktorú človek vynaložil, položil, nemohla vyrovnať v dokonalý vzťah človeka s Bohom. Mnohé obeti boli položené. A cieľ
obetí bolo aj pozdiežde, keď Hospodin usporiadal poriadok pri obetovaní, že obete budú, aby prikryli hriechy ľudstva. Ale vzťah ostal nezmierený. A teraz si čítame, jeden zomrel pre všetkých, poniaľ všetci zomreli. Výrok Boží pre Adama a Evu bolo, ak by ste jedli z toho stromu v deň, alebo takto, v deň, ktorý by ste jedli z toho stromu, vedenia dobrého a zlého, smrťou zomriete. Oni jedli a smrťou zomreli. Bez ohľadu, že sa ešte skrývali, bez ohľadu, že ešte chodili, oni smrťou zomreli v čas, keď jedli z toho ovocia. Stratili obecenstvo s Bohom. Stratili komunikáciu s Bohom. A preto Hospodin povedal, kde si? Pretrhla sa vzťah. Pretrhla sa tá dobrá komunikácia. Zomreli duchovne. A toto je to, čo hovorí, že poniemať všetci zomreli. Nie telesne, ale duchovne naproti Bohu boli mŕtvi. A prišiel jeden, ako sme už počuli rozprávať, podľa plánu Božieho, lebo Boh mal vo svojom pláne, aby keď príde čas, vykúpil a vyrovnal, dal smierenie, aby sa smieril s človečenstvom. A prišiel čas. A stalo sa, že prišiel anjel Gabriel a zvestoval Márii, že sa narodí spasiteľ sveta, syn Boží, Ježiš Kristus. Záhadná osoba. Dodnes mnohí dnes vodia rozpravy, polemike, kto Ježiš bol, čo on bol a aká bola jeho služba. Mnohým to dodnes nie je odkryté, ale slovo Božie nám hovorí, kto Ježiš je. A hovorí nám slovo Božie, ako aj v prečítanom texte, tak aj v liste Timoteovi 3.16 hovorí, vyznané je veľké tajomstvo pobožnosti. Pobožnosť má veľké tajomstvo. A hovorí ďalej, Boh zjavený v tele. Veľké tajomstvo pobožnosti, že sa Boh zjavil v tele. A to je v tele svojho syna, ktorého nazval Ježiš. Ktoré sa menovalo Ježiš. Sám Boh, ako sme si prečítali aj v tomto oddeli. A Boh bol Kristovi, mieriac so sebou svet. Veľké tajomstvo pobožnosti. Boh chcel vyrovnať vzťah. Boh povedal dosť. Naplnilo sa čas, naplnilo sa roky, naplnil sa čas nevedomosti a teraz poslal svojho milovaného syna, lebo Boh tak miloval svet, mňa aj vás, že dal svojho jednorodeného syna. Prišiel Pán Ježiš, aby stal sa ten jeden, ktorý dal svoj život za všetkých. A keď hovorí slovo Bože za všetkých, to znamená nielen za Židov, nielen za Slovákov, bielej pokožky, za čierne, za všetkých, za celé človečenstvo. Za obyvateľov celej zemi bolo potrebné, aby niekto zomrel. A čo sme si prečítali? Keď jeden zomrel za všetkých, poniemač chce. Príčina, prečo zomrel pre všetkých, je to, aby tí, ktorí žijú, nežili viacej k sebe, ale tomu, ktorý zomrel za nich. Prečo zomrel Pán Ježiš? Aby tí, ktorí žijú, nie všetci, tí, ktorí duchovne ožili, ktorí sa stali novým stvorením, ako hovorí slovo, a tí, ktorí sú v Kristovi,
sú novým stvorením. Drievne pominulo. Hľa, všetko je nové. Nové stvorenie v Kristu Ježišovi, ktorý žije. Aby nežili viac k sebe, ale tomu, ktorý zomrel za nich i stál z mŕtvych. Drahí moji, a apoštol Pavel to povedal. A táto láska Kristova nás núti. A to je tá láska Kristova, ktorú preukázal Boh naproti nám. Že keď sme my boli ešte ďaleky, keď sme my boli nepriatelia kríža Kristovu, keď sme sa obrátili, ako prorok Izaiáš to hovorí, všetci sme zblúdili. Ako išli sme ako ovce bez pastiera, obrátili sme svoj chrbát naproti Bohu. Každý sme išli svojou vlastnou cestou, ale Boh má záujem za nás. On spravil prvý krok smierenia s človekom. On chce, aby vymieril a on dal zo svojej strane všetko, čo je potrebné, aby vzťah medzi každým jedným z nás bol vyrovnaný. Aby sme nemali Boha za nepriateľa, aby sme neboli ďaleký Bohu, ale aby sme boli blízki. Aby sme sa nebáli pristupovať ku trónu milosti Božej, ale aby sme so smelou dôverou prichádzali, lebo náš vzťah s Bohom je vyrovnaný. Služba smierenia. Smieriť seba s Bohom. Boh už spravil všetko. Ako sme prečítali, že Boh bol Kristovi mieriať so sebou svet a hovorí a nepočítal im ich hriech. Z Božej strane Boh tak spravil. Z jeho strane nám je všetko odpustené. My, čo sme sa prehrešili naproti Bohu, z našej strane je, aby sme si zmierili cestu. Boh sa už na nás nehnevá. Skrze obeť Ježiša Krista miluje každého človeka. Už viac nie je to prehradný múr medzi človekom, medzi Židom a medzi pohanom. Boh hľadí vo svojej lásky na všetkých rovnako. Bez ohľadu, z akého aké rodine prichádza. Bez ohľadu na povolanie, bez ohľadu na výhľad. Boh miluje každého človeka a Boh zo svojej strane spravil všetko, aby sa človek zmieril s ním. A apoštol povedal, a my sme dostali túto službu smierenia. A hovorí, stojíme na mieste Kristovom. Prosíme vás. Jeden preklad hovorí srbský. Prekliniemu vás. Zmierte sa s Bohom. Drahí moji, dneskajšie posolstvo, ktoré chcem zanechať na vás aj seba, aj na poznejšie časy, ak bude niekto počúvať túto kázeň. Výzva je dnes využiť čas, aby sa človek zmieril s Bohom. Aby neostal nezmierený. Možno by povedal, čo sa ja mám čo zmierovať s Bohom. Ani neviem, kto Boh je. No dnes je čas, aby si spoznal, kto Boh je. Dnes je čas, aby si využil a zmieril sa s ním. Hovorí nám slovo Božie, aby sme vykúpili čas, lebo dnes je deň pre spasenie. Dnes je čas pre našu záchranu. Apoštol hovorí, dal nám službu smierenia. Za Krista posolstvujeme. Ako by sám Boh skrze nás hovoril, smierte sa s Bohom. Máme možno otázku, či ako sa smieriť s Bohom. Čo ja mám spraviť, aby som sa zmieril s Bohom? Možno prvá otázka, či sa mám zmieriť s Bohom. A druhá otázka, ako sa ja môžem zmieriť s Bohom? Ak som v porušených vzťahách s osobou, tak viem, mám prísť a mám si to napraviť, mám vidieť, kde je chyba, v čom a to, ale ako s Bohom to spraviť? Keď Boh nie je viditeľný fyzickými očami, ako sa s ním to
porovnať. Uvážme si, Boh je svatý, Boh je dokonalý a jeho slovo je áno a amen. On zomrel pre všetkých a dal obeť smierenia pre všetkých. Drahý priateľ, priateľka, ak si sa ešte nezmieril s Bohom, dnes je deň, neodkladaj. Je veľká výhoda, keď sa zmieriš s Bohom, a je veľké nebezpečenstvo, ak ostaneš nezmierený s Bohom. Možno časy prešli, možno si už rozmýšľal, že mal by si niečo urobiť pre svoju dušu. Dnes je výzva zmier sa s Bohom. Na aký spôsob? Maj v úcte, v respekte, kto Boh je. Keľko Boh ťa miluje. Čo Boh spravil za teba. Aký je svatý a aký má záujem za teba. Čo všetko z jeho strane je poskytnuté pre človeka. A z druhej strane my ľudia vo svojom živote bez Boha musíme nám zohnúť hlavu, ak si úprimne a svedomite rozmyslíme o našom živote bez Boha, je to len zohnúť hlavu a zaplakať. Ťažký život v otroctve hriecha, lebo nemohli sme, ak sme neboli pod pánstvom Ježišovým, tak sme boli pod pánstvom diablovým, ktorý viac alebo menej tiskal a nútil človeka do prácou, do skutkov, ktoré boli zlé. Musíme si uvedomiť, že náš život, ktorý prebiehal bez poznávania Božieho spasenia, bez poznávania Božích úpravov, je na zarmútenie, že sme sa prehrešili proti Bohu, že sme robili na žiaľ Bohu. A keď si uvážime to, že Boh si to nezaslúžil. Boh si nezaslúžil, aby sme my robili proti nemu. Boh si nezaslúžil, aby človek pohrdal Božou milosťou. Každý deň Boh darúva nám milosť. Aj to, že sme dnes večer tu na, je to len milosť Božia. Aj to, že sme dožili po tento deň, je to len milosť Božia. Boh si nezaslúžil, aby sme znemažovali jeho milosť. Ale Boh si zaslúžil, aby sme sa pokorili pred ním a ľutovali nad zlými skutkami a nad životom, ktorý sme žili bez neho. A to je, aby sme robili pokánie, aby sme priznali pred Bohom svoje zlé skutky, aby sme oľutovali svoj zlý život, svoje zlé skutky a prosili Boha, aby nám pomohol vyjsť z toho. Aby nás vyslobodil, aby nám nevpočítal našich previnení. A to sa volá pokánie. Cesta zmierenia s Bohom je cesta krok pokáni. A potom hovorí nám slovo Božie krok ďalej. Keď toto robíme pokánie, je čas, keď zomierame svojmu starému spôsobu života, je čas, aby s Kristom spolu sme boli pohrobení, pochovaní vo vodnom krste a s Kristom spolu stáli v novote života. Ako nové stvorenie, zmierený s Bohom. Za Krista posolstvujeme. Ako by sám Boh hovoril skrze nás, prosíme vás, zmierť sa s Bohom. Je veľká náhrada žiť život smierený s Bohom tu v časnosti. Je veľká náhrada zasľúbená pre život s Bohom smierený v budúcnosti. Áno, sú tu aj iné okolnosti, ktoré prichádzajú v živote smierného človeka s Bohom. Vedomí sme, že diabol toto nechce. Diabol chce zadržať, aby človek sa nezmieril. Ak
Božie slovo napomína človeka. Ak človek rozmýšľa, áno, mal by som to spraviť. Ale diabol chce povedať, nie teraz. Potisni to trocha pozdejšie. Nahaj to. Nie ešte. To je jeho taktika. On závidí spasenia. Ale Boh je milostivý a preto zanechal svoju službu smierenia až dodnes. Lebo má záujem, aby nikto nezahynul hriechu, aby nikto neodišiel z tejto časnosti nezmierený s ním. Drahí priateľu, otázka je, akú odplatu čakáš od Boha, ak sa nezmieriš s ním? A zase, akú otázku, akú odpoveď, alebo akú náhradu čakáš, čo môžeš čakať od Boha, keď sa zmieriš s ním? Brat spomenul pieseň, krásny je život s Ježišom. Prečo má smutnú tvár? Bez Ježiša často raz smutná tvár. Ale s Ježišom oplatí sa. Výhoda je veľká. Zmieriť sa s Ježišom. Pán zasľúbil náhradu. Nie zásluho. Náhradu. Bónus. Mimo toho, čo si my zaslúžujeme. My si nemôžeme zaslúžiť to, čo Boh pripravil pre nás. Ale On to z milosti dá. A to je väčšia čiastka. Viete, tak keď by niekto robil za svoju plácu a dostane bónus 100 raz viac. Kde je tu zásluha? Ale za to, že bol gazda dobrý, dal telku. Taká je pláca od Boha. Pre tých, ktorí využijú čas na zmierenia. Dneska je deň milosti, dneska je deň spasenia. Výzva pre každého jedného z nás. A zvlášť pre tých, ktorí ešte neprežili znovu zrodenie, ktorí sa ešte nezmierili, aby to urobili, aby neodkladali. A tiež možno, že v živote už ako sme spravili rozhodujúci krok a vyznali Pána Ježiša ako osobného spasiteľa a boli pokrstení a prijali závdavok dar Ducha Svätého. Možno, že a odtedy naše vzťahy sa zhoršili s našim Bohom. A ja dám mal dobrú výhodu, ale jedného dňa pre okolnosti vzťahy sa zhoršili. Ja neviem za vás, aké sú každého jedného z vás vzťahy s Bohom. A možno, že je čas zlepšiť vzťah s Bohom. Možno, že tak s obavou sa prichádza k Bohu. V povedomí, Hospodine, ak budeš pozerať na moje neprávosti, akú plácu dostanem. Dnes je čas. Ak niekto pozabudol na prikázanie Božie, ak niekto odišiel od Boha a žije život bez prikázania Božích, dnes je výzva aj pre tých. Zmierte sa s Bohom. Pokým sme na ceste, hovorí slovo Božie, zmier sa so svojím protivníkom, kým si na ceste. Aby ťa nevydal hajduchom, vojákom. Aby ťa nezavreli. Aby si nebol v žaláre. Pre každého jedného z nás je. Dnes môžeme zlepšiť vzťah s našim Bohom. A nakoniec tohto posolstva chcel by som, aby sme využili túto chvíľu, keď pôjdeme na modlitbu. Nevieme, čo donesie
chvíľa poza. Čo donesie idúca hodina. Čo donesie idúca noc. Čo donesie idúci deň. Či snáď nie je nám niekomu toto posledná služba v zhromaždení. Podajme sa bližšie Bohu. Robme pokánie. Vyrovnávajme svoje cesty. Perme svoje rúcha. Lebo čas je dôležitý. Pôjdeme na modlitbu a priblížime sa k Bohu. Nebeský náš Otče, stojám s Pánom Bohom, Pánom Krista, dobrorečíme Ti za súdcu, dobrorečíme Ti za obeť, ktorú Ti položil pre našu dôveru. Áno, vyznávame, že sme boli ďaleko od Teba. Áno, vyznávame, že sme boli nepriateľmi a poruči. Áno, že sme sa očivili Tebe a bežali z toho Teba mnohokrát. Ale ďakujeme Ti za milosť Tvoju. Pane, že Tvoja náručia je dnes hostia. Pane, že privolávaš nám poteku dne všetci, ktorí ste obťažení a pracujete. A ja vám vám odpočím. Pane, ďakujeme Ti, že Ty máš oddychne každú jednu dušu. Pane, a keď by boli naše neprávosti ako čerde, ako zbakrát pravdeno láka, že krv Tvoja zbiaľuje na Teba. Ďakujeme Ti, že ešte je dnes prieknosti, že ešte dnes je milosť Tvoja, že ešte dnes zahranie. Ďakujem Ti, že máš záujem pre každého z nás. A nechápujem Ti, že sa staráš na nás. Pomerujem Ti, že budeš nadeliť s nami. Nech je požená, a vyvýšime Tvoje spasiteľné meno Ježiš. Dáme Ti meno, Pane.
Ježiš pre teba učinil všetko. On pre teba svoj život dal, ty spasenie ty si mal. O priateľu môj, či nechápeš to? Ježiš pre teba učinil všetko. Teba svoj život dal, ty spasenie ty si mal.